Martinka, testujeme nový Nissan Qashqai. Ako sa ti páči z hľadiska exteriéru? Mne sa veľmi páči z hľadiska exteriéru. Keď sa pozriem dopredu, pre mňa je vždy najdôležitejšie, aby auto, keď sa na neho pozrie, malo peknú tvár. Ja tomu hovorím, že každé auto má nejakú tvár, to znamená, že tento predok očí, svetla, a pre mňa je dôležité, aby sa na mňa pekne to auto usmievalo a aby mi niečo milé povedalo. A ja vždy dávam auta aj mená podľa toho, akú majú značku, tak podľa prvého písmenka, čiže toto by bola pre mňa Nina. Nissan Nina, dobre. Dobre, no, čo hovoríš na línie? No? Pre mňa je ešte dôležité, a to pozerám vždy na aute, že aký má auto kufor. Pre mňa ako matku je to veľmi dôležité, aby sa do kufra teda vošiel kočík, a nie len kočík, ale aj nákup. A myslím si, že tento kufor to naozaj spĺňa, že je veľký a pomestilo by sa tam všetko, čo potrebujem. A ako vidím, tak toto auto má aj oveľa, oveľa lepšie veci, a to je to, že sa dajú tie sedadlá sklopiť, čo je pre mňa naozaj veľmi dôležité, keď potrebujeme kúpiť novú posteľ alebo čokoľvek, čo deti potrebujú, tak sklopím a určite by sa to dalo. Ako vidím, tu je schované všetko, všetko, čo človek nepotrebuje vidieť v aute a čo by mohlo zavadzať. A snáď to teda ako tú lekárničku a tejto veci ani nebudeme potrebovať. Mm-hmm. Takže to je super, že je tu dvojité dno a všetko je schované. A aj pre nižšie baby dokážeme zavrieť jednou rukou, čo je tiež celkom super pri deťoch, mať jednu ruku voľnú. Keď sa pozriem na toto auto z boku, tak je tiež veľmi pekné, má podľa mňa oblé aerodynamické línie, čiže si myslím, že je to fajn. A pre mňa je ešte aj dôležité to, že to auto je čierne. Mne sa veľmi páčia totiž to čierne auta. Nemám rada, keď tie auta nejako kričia, aj keď ako väčšinou ženy majú radi červené auta, ale ja som skôr zástanca tejto čiernej farby, keďže podľa mňa napríklad aj biela auta sa veľa špinie na tej čiernej, nie je tam nič vidieť, nič to nepokazí, takže si myslím, že toto je úplne super farba pre mňa. Komu by si odporúčala tento model? Podľa mňa určite aj rodinám, lebo ako som povedala, že zmestí sa sem autosedačka úplne v pohode, aj moje tri deti by som sem nacpala, takže naozaj si myslím, že je to fajn, ale podľa mňa aj mladý človek si príde na svoje. Áno, je tam Isofix, môžeme sa pozrieť. To je vždy vec, ktorá je naozaj super aj pre tie malé vajíčka, autosedačky aj pre väčšie, naozaj teraz už všetky sedačky majú tento Isofix. A to je, myslím si, že super, že to v aute už je, lebo v tých starších modeloch to nie je. A pre nás matky je toto dôležité. Kupujeme podľa kufra a podľa Isofixu.